dnešný diel je špeciálny tým, že tu máme živé publikum, takže Studio Relax je naozaj naživo, máme tu interakciu s divákmi, o toto je viac zaujímavejšie. Ale niečo tu chýba. Čo tu chýba? Já myslím, že to chybí kluci, ne? Určite áno. Poprosím veľký potlesk pre Vojtu a Olivera. Ale ještě někdo tady chybí. Ešte máme aj špeciálneho hostia. Dnešným špeciálnym hostom je Klarica. Klarica? Ahoj! Čaute. Páči sa, tu máš pomaranč. Díky. Tak, Ak sa nenahneváte, my si dáme s Vojtikom tento veľký relax, to je náš obľúbený momentálne. A ještě víc oblúbený je to, že se to dáme z jedné flašky, aby jsme se prakticky líbali takhle. Presne tak, áno. Takže, Tak pojď. Klariso, svoje. Ano, ty jsi děkuji. Na zdraví. slovenská mladá youtuberka. Áno. Co točíš na ten YouTube? No, môj content je taký, že neviem to zaškatulkovať do jednej kategórie. Mám videá napríklad storytimey, kde rozprávam moje príbehy, občas si zahrám hru, takže je to dosť... neviem to zaškatulkovať. Aké príbehy? Aké príbehy? Aké príbehy napríklad... Pamätám si, že asi tak pred 2 rokmi som natočila príbeh o tom, aká bola moja prvá láska. Moja prvá láska na základnej škole. A to sa neuveriteľne ľuďom páčilo, pretože samozrejme bola tam veľká zamilovanosť, ale bolo tam veľké sklamanie. A ľudia sa so mnou zhodli. Po niektorí napísali mi do komentárov ich príbehy, takže to bolo veľmi ako vtipné, smutné, krásne. A okrem YouTube, čomu sa ešte venuješ? Určite spevu. Spev aj študujem, populárny spev. A kde? Pražská konzervatoře. Wow. Takže ze Slovenska si přijela do Prahy kvůli zpěvu, studovat ho. Áno. Tak jaká bude dneska hlavní challenge? Takže dnešnou hlavnou aktivitou je... Dneska budeme recyklovat v rámci té hlavní challenge, ale než se na to vrhnem, tak mě zajímá, jestli Oliver nemá zase nějaký chytrý okýnko, jako vždycky. Prečo zase ja? Myslím si, že to je trošku do nadávky, jestli náhodou nemáš zase nějaký chytrý. Presne Akože tak? mám okno, ale... Takže sa týka recyklácie, a viem, Slováci sme zase o krok vpred pred vami. Zase? Tomu Poprvý? neverím. No dobré, čo sa týka vlády, to určite popredu nie sme, ale my sme začali zálohovať fľaše alebo plechovky. To je, že prídeš do obchodu, ideš si kúpiť napríklad takýto drink a automaticky od 1.1.2022 sa mi zdá, platíme za takúto fľašku 15 centov. My ju zaplatíme aj za akúkoľvek PET láhev a máme ju doma. Vy to vypijeme, vy to zahodíte do koša, ale my si to musíme uschovať. A jedného dňa, keď sa ti to nazbiera, tak môžeš ísť do zálohomatu a tam po jednom tie fľašky dávať a sa ti to vracia. 15 centov, 15 centov, No a ďalších 15. to se nevyplatí. Ale je to super, lebo akože musíš tam ísť, musíš tie fľašky zbierať, ale podľa mňa ten nápad je úžasný, lebo opäť recyklujeme a tie fľašky, no jasne. Šetříme tu planetku naší. Ale dobře, takže máme o recyklaci a jak to budeme dělat? Budeme házet do nějakého přístroje? Přesně tak, ne. Budeme mít 2 koše, každý z nás dostane 5 plechovek a naším úkolem bude co největší počet těch plechovek hodit do koše. Komu se to povede, který tam hodí nejvíc těch plechovek, tak To je vyhrál. skoro taký basketbal. Ja som sa dozvedel, že decka, ktoré tam práve sedia, tak pili tie relax plechovky, aby sme tie plechovky mali, takže sú tam vzadu pripravené. Tak ďakujeme, si nám uľahčili prácu. Nemusíme toto všetko vypiť. Tak, my tu máme všetko pripravené, ale ja by som si zavolala z publika niekoho, kto by si chcel s nami zahrať túto challenge. Koľko veľa rúk. Hezky. Zoberieme viacerých, nie sme väčší tým. Každý si zoberie jedného supera. Počkej, tak jestli Super, každý tak si... Každý si veme jedného supera. Koho Takže poradí, 5 lidí. tak pojď. Vidíte, Studio Relax se trošku proměnilo už, nechci říkat v zoo, protože samozřejmě tohle je parta nádherných lidí. Já začnu u svojí soupeřky, kterou jsem si já zvolil. Jak se jmenuješ? Bára. Kolik ti je let? 13. Jak dlouho se věnuješ hodu na koš? 1 minutu. Tak a proto seš mojí soupeřkou. Pokračujeme dál. Koho tam máš ty? Ahoj, ako sa voláš? Míša. Ahoj, jak se jmenuješ? Laura. A tobě je kolik? 10. A kolik si myslíš, že tam z těch 5 plechovek strefíš? 1. Ale ne. Motivace. Ja tu mám Elišku, ktorá má 15 rokov, je z Prahy a je veľmi šikovná. My sme si vytvorili taký super tým a my vás všetkých prekonáme však. Určite. Ale vieš o tom, že ona je tvoja superka. Oliver to nikdy nechápe. Nikdy. Vy jste proti sobě. Aha, tak je to... Tak ťa porazím určite. To sú slova do boja. A naše poslední dvojička? Ahojky, ako sa voláš? Lukas. Koľko máš rokov? 10. A ako sa máš? Dobré. Tak jdeme na to?
Hrajeme asi jako zároveň, ne? Jasné. Áno, zároveň. Chtěl jsem ti rád jako jestli, že... Tak za prvý. Já mám dioptrie, který nemám na hlavě, jo. To znamená, vidím těch košů třeba 6. A druhá věc je, že jsem se nikdy nikam netrefil. Tak to zkusíme, jo? Odpočítáte nám to? Môžete ísť... Ja to počítam. 3, 2, 1. Vynikajúce, super. Dobre, pojď. A teď jsem trošku nervózní z tebe, protože mi tam trošku jdeš už. Dobře. Super. To snad už začínáme jít trošku nervní. Dobře. Aj toto sa... Jo! Co je? Pojď, zkus. Může to být remíza. Ďakujeme za účasť. Pojď si radši, pojď. Tam jak zbyla. Super, tak môžeme ísť my dve rovno. Môžeme? 3, 2, 1, teď. Karinko. Cože? Zatleskejte, je to co to? OK. Pojď si to, chci si ještě hodit. Hoď si. Škoda, ale dobrá. To je jedno. Jseš nervózní? Nemusíš. Tak pojďte, holky, jsem zvědavý. Já si myslím, že to vyjde na stejno. Ten se nepočítá? Ten se nepočítá. Pojď. Skoro, Ještě pojď zkusit. Já se netrefím ani tak. Trefíš. Ale jo, pojď. A jestli ne, tak mám ještě jednu na půl. A 3, 2, 1. Hej, naposled. Haš. Je to tak! Další pán na holení. Ideme my? Áno. A jo? Ideš. Tak poď. Ideš, Vojtiku, odštartuj nás. 3, 2, hej! Ty jsi... Ne, vůbec. Ani jako... Pozri sa, jak to dám. Počkat. Aby se Oliver nemohl vymluvit, pojď to a zkus to dát tak jako my a ty to i tak nedáš, koukej. Pozeraj na to. No, hlasně. Daj si sadu. Teraz dáš. Oliver, no, to je to. Oliver. Dobre, že to nepristalo v hľadisku. Jako bratko, chtěl jsem ti pomoct, ale tohle, Ne, to nejde. Tak poslední duel. Ale zaslúži si brutálny potlesk. Šikovná. Nech sa ti páči. 3, 2, 1, teraz. Dáme ještě jednu. Já nevím. Počkaj, môžem sa spýtať, má to byť krížom, alebo mám si ako normálne... Do svojho, ale on je taký šikovný, že sa podarilo trafiť do tvojho koša, takže potles. Tak ďakujem. Skoro. Velký potlesk. Počkej, si dáte všetky. Nic, potlesk všem, přátelé. A my tady pro vás máme dárky. Tohle je náš merčíček. Aké drinky chcete? To máte od nás. Nech sa ti Chceš páči. drinčík nějaký? Posaďte se do hlediska A a veľký potlesk. děkujeme. My tady máme takový rekord, který má na starosti tady kolega. Je to rekord o 6 vteřinách v něčem, co ti teď holky popíšou a nejde to. Nejde to prekonať. Je to Burger King. Poznáš Burger King? Videla som to, áno. Tešíš sa na to? Nie, lebo mám problém vypiť normálnu skleničku vody. Ja to prostě nedám, Já to mám stejně. Mne to Tady trvá tě strašne zavodníme dlho. trošičku. Teraz bohužiaľ budeš musieť... Aha, máš tu už láhev pripravenú. Môžeš si to zbúkať. Budeme držet palce a můžeme rovnou na to. Ano, Máš my topky? jsme ready. Tak. A potom za odmenu nám zaspievaš. To znamená 3, Pojď. No. to je Ano. Zasun to tam. Ešte, Už to skoro máš. už. Pojď mi. Dobre. Už iba štvrťka. Pojď. Vysej to tam A všetko. pusel to vydej. Super. Wow, hezký. Nice. Koľko je to hodina?
hodina 23 minút, je to niečo iné. To je bez reklám, ale. Bez reklám. Tak bez reklám to bolo 20 sekúnd a 20 stotín. Super Wow. čas. Tak já myslím, že jsi posilnila na ten koncert. A můžeš nám rovnou zaspívat teda? Áno, super. Tak jdem na to. Dámy a páni, Clarissa. Neverím. Viem, že ľudia sa mýlia, keď skúšajú ma súdiť stále viac. Sú ako túlavý vietor, ktorý rozfúka vždy všetko okolo nás. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Ja pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám. Môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Mám city, ktoré ma pália. Všetky myšlienky sú teraz vzdialené. Dám ti kúsok zo svojho raja. Dvere ku mne nemáš viac zatvorené. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Ja pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám. Môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Ja pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám. Môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Neverím akýmkoľvek náhodám a príbehom a pohromám. Ja pre každého miesto v sebe mám. Neverím výmyslom a príhodám. Môj úsmev ako liek ti dám a všetko zrazu jasný zmysel má. Neverím. Wow. Dámy a páni, v dnešnom dieli Studio Relax Clarissa. Clarissa. Děkujeme, že jsi za náma dorazila. Ďakujem aj ja za pozvanie. Děkuji. Tak jo, doufám, že jste si užili další díl Studia Relax tak naživo. Holky, jaký to bylo pro vás? Dobrý, ne? Úžasné, ja som rada, že sme mali opäť ďalšiu milú hostku, ďalší koncert. Vám sa to páčilo, publikum? Tak jo. Tak vidíme Mějte se, sa baba, opäť díky. útorok Ahoj. 16:00. Majte pekný deň, čau. Strašne to páči.